Ako sa vám nakupovalo tento týždeň? Výborne sa mi nakupovalo tento týždeň, vynikajúco. Rozbila som to za necelú hodinu, som bola hotová. Ako ste mali pomoc poradcu? Mala som poradkyňu, Julku, myselfovú manželku a pomohla mi. Zaobišli by ste sa aj bez nej, alebo? Zaobišli by som sa zaobišla. Ale pomohlo to. No jasné, že pomohlo. Nakupovala s vami aj Šarika? Šarika nenakupovala so mnou, lebo skoro ráno bolo treba ísť a Šarika spala, lebo je taká unavená už škudierka, že ona chodí, prosím, pekne len na hodnotenie. Ona je taká dáma. Stretli ste sa tento týždeň, povedzme, s nejakými možno negatívnymi situáciami, čo sa týka súperiek? S negatívnymi situáciami som sa nestretla, čo sa týka súperiek, lebo ja ani som nepočula, ja som ani s nimi nebola. Som bola mimo, tak som si sedela. Čiže žiadne nejaké konflikty nevznikli alebo niečo tak? Medzi mnou ani mi nie, aspoň neviem o tom, možno ma ohovarali, neviem. Ale medzi nimi vznikli. Ja som si to tak užívala, že jak sa hádajú. Nie ste toho vy súčasťou, len sa pozeráte. Presne tak, že som nie je toho ja súčasťou. Tak som sa potešila. Vás ľudia milujú, aj vaše videá na sociálnych sieťach, aj keď sa niekde teda objavíte. A čím si myslíte, že to je? No čím to je? Tými drisami, čo som ja narozprávala tie videá, to však z toho toto všetko lepia a čo kde poviem, aj tu som natárala, to zase bude. Musím si dávať väčší pozor, to je strašidelné. Zastavujú vás takto ľudia na ulici a vám hovoria tie hlášky, ktoré sú také legendárne? Zastavujú ma a teraz ja budem hovoriť, lebo idem zajtra na dovolenku. Nevolajte mi, nepíšte mi maily a nevydierajte ma, lebo idem na dovolenku, lebo až do Štrasburgu pojdem. No, toto všetci mi hovoria, fotia sa tu za mnou, však aj keď som nakúpila sa polné, ale to má to taký mladý, 15, 16, 17 ročný, to ja neviem, čo toto je. Ako je to možné, lebo vlastne tie 15-16 ročné deti ešte reálne ako keby neboli na svete, keď v tej takých časoch najväčšej slávy vlastne televíznej. No, veď toto som sa divila, že odkiaľ oni toto majú, no to som videla potom, že odkiaľ to majú, lebo však na niektorých, ale už aj teraz pekne vítam toto v Titaniku, už idú videá, to je strašné. A vás to teší, alebo vám to aj ide na nervy? Sa zasmejem na tom, že jak to vedia oni urobiť. No a potom si poviem, že si budem dávať pozor, že čo rozprávam, ale nedávam si. Jasne, že nie, už potom na to zabudnem, ale sa niečo niekde objaví, zasa chytám za hlavu. No. Tak uvidíme, čo vzíde z nákupných maniačok. No, boli výrazy, určite. Určite zase obohatila som slovenský internet na 100%.